tak poprosím ako úvod. Ja som na tomto rozmýšľal veľmi dlho a čo sa týka mojich afiliácií, tak tie sú naozaj, a môj život takisto ukazuje, odzrkadľuje nápravu sveta, ktorej sa chcem ja venovať. Takže vždycky som sa vo svojom živote pohyboval medzi biznisom a výskumom. A za posledné 4 roky teda na Ústave výskum, rozvoj, vzdelávaní skúmam to zákulisie toho výskumu a vynálezov, ale čo sa týka biznisu, tak mal som možnosť pracovať, začínal som v Delhi pre Accenture a vo Švédsku, keď som býval 8 rokov, tak sme mali s manželkou takisto menšiu firmu a momentálne sa venujem budovaniu virtuálnej školy, ktorá nie je ako e-learning svojho typu, ale neviem, ako ste informovaní o tom, ale vlastne teraz sa dajú kupovať pixely vo virtuálnych mestách a vo virtuálnych bytoch. Takže budujeme spolu so svojím kolegom v Londýne z firmy Illuminate virtuálne mesto a virtuálnu školu, kde chceme umožniť vzdelávaciu platformu, nadizajnovať ju tak, aby chudobné deti z južnej Indie dostali možnosť pripraviť sa na školu ako inštitúciu, pretože to je v Indii problém pre verejné i neverejné školy. Čo sa týka mojich afiliácií, tak za tie posledné 4 roky, keď som sa prvýkrát posadil k stolu a začal som skúmať klímu školy, tak po roku som zistil, že ona skúma mňa. A za nejaký čas som sa dostal k tomu, že všetko to začalo už dávno predtým. Čo sa týka dávno predtým, tak mám na mysli starý zákon, nový zákon a veľmi rýchlo som zistil z Biblie, že je rozdiel medzi múdrosťou a porozumením, čomu sa moc nevenuje pozornosť, venuje sa skôr pozornosť informáciám, ale v prísloviach sa hovorí, že múdrosť stavia dom, čiže starý zákon hovorí o tom, že na to, aby sa postavil dom, tak na to potrebujeme múdrosť. Teda obsiahnuť to nejako komplexnejšie. A pomocou porozumenia sa ustanovuje alebo upevňuje. Takže aby som vám ukázal, ako myslím troška hlbšie a z čoho vychádzajú moje ďalšie aktivity, ktoré vám prezentujem, tak vám toto takisto prezentujem. Čo sa týka inovácií, tak virtuálne mesto, ktoré som spomínal, je zatiaľ nadizajnované takto. Neviem, či by ste to povedali, ale je nadizajnované ženou z Ukrajiny, našou konzultantkou a jednoducho je to priestor nového spôsobu. Je to virtuálne mesto, ktoré vyzerá ako hra, ale nie je cieľom, aby ľudia, ktorí prídu do toho virtuálneho prostredia, aby sa hrali, ale aby zažívali mesto a všetko to, čo mesto obsahuje. Čiže naša otázka je, ako vytvoriť mesto. A takúto otázku som nikdy predtým v živote si nekladol, takže so svojím kolegom z Illuminate v Londýne hovoríme každý tretí týždeň o tom, ako ideme ďalej. Takže toto je pozadie nápravy sveta a mojej malej časti, ako ja v nej pracujem. A naspäť k tej klíme školy. Zistil som veľmi skoro, že klíma školy je 3-10 ročia skúmaná v Českej republike, samozrejme tam to bolo zmiešané so Slovenskom, ale naozaj v tých koncom 90. rokov sa začali produkovať assessmenty, alebo ľudovo povedané dotazníky, vysvetlím, aký je rozdiel. A zistil som, že klíma školy a jej výskum začal viac ako pred 100 rokmi a na to ešte nie je patent. Ale jednoducho podnikatelia, majitelia firiem zistili, že existuje rozdiel medzi kultúrou vo organizácii, ktorá sa volá firma, alebo v business sektore, nevládnou organizáciou, školou, požiarníkmi a tak ďalej. A začali to študovať. Čiže to viedlo k 10 000 výskumných štúdií, čo znamená obrazne povedané, že vytvorilo sa obrovské more s rybami, ktoré sa dajú veľmi ľahko chytiť, ak človek vie ako. Na ich základe boli vytvorené tisíce assessmentov pre všetky druhy organizácií. Pravdepodobne viete, že assessmenty
je jeden zo sektorov vo firemnej kultúre, ktorý ide veľmi hore a myslím, že tam bola projekcia, ktorá sa ešte dostanem, že v 2027 roku sa očakáva 19% nárast assessmentov. V krátkosti assessment je evaluácia vybraných dimenzií organizácie, čiže každá organizácia má nejaké fyzické prostredie, má nejaké vzťahy, má nejaké ciele a to všetko dokáže práve tento výskum kategorizovať. Čiže v krátkosti to znamená, ak firma chce zistiť, či spĺňa svoje ciele, tak ja ako konzultant by som išiel do tohoto výskumu, zistil som, aké assessmenty boli vyprodukované, ktoré merajú presne to, čo majiteľ firmy chce zistiť a ako sa posunú. Dotazník a rozhovor sú metódy, akými sa assessment môže uskutočniť. Takže je jasné, keď firma má 1000 zamestnancov, že je jednoduchšie použiť dotazník a ak 5, tak je možné urobiť rozhovory. S rozhovormi sa dá ísť takisto aj hlbšie. Ale chcem, aby ste videli toto, že tie 10 000 výskumných štúdií, to je to pozadie, z ktorého vychádza, tak povediac, empowerment alebo sila, pretože máte možnosť poradiť sa s ľuďmi, ktorí nad tým možno celý život rozmýšľali a niečo zistili. A keď firma si dá urobiť assessment, tak hovorí mnoho vecí v podstate navon, komunikuje, ale jedna z nich je transparencia a kredibilita. Ale k tomu sa ešte dostanem. Tie assessmenty sú veľmi rozšírené v rôznych organizáciách a typoch firiem, v zdravotníckych zariadeniach. Tu je príklad takéhoto assessmentu z Kuwaitu, v armáde, v neziskových organizáciách, v školách. Tento screenshot je z National School Climate Center v USA, v New Yorku, ktoré pôsobí na federálnej úrovni, ktorí vytvorili assessment, aby zistili klímu školy so študentami a viac ako 1 000 000 študentov v rôznych štátoch USA vyplnilo tento assessment a po spracovaní dát dokázali povedať, že toto je dobré, toto nie je. A kam chceme ísť do toho bodu C, tak potrebujeme urobiť takéto opatrenia. Takisto, čo sa týka firiem, ako som spomínal, tak som 8 rokov žil vo Švédsku, kde sme sa snažili dostať s manželkou do tej podnikateľskej klímy a prekladať a tlmočiť ako v rámci SRO. Vidíte, že takisto vo Švédsku je používaný v rámci Business Sweden assessment. Čo sa týka univerzít, tak v USA je to dosť bežné a majú Campus Climate Assessment, kde jednoducho zistujú spokojnosť študentov so vzdelávaním. Ďalšie príklady, takže toto je konkrétny názov toho assessmentu, aby ste vedeli, čo dokáže urobiť. Takisto v armáde sa používajú assessmenty vo väzeniach. Multicultural Diversity Assessment, čo sa týka firiem, to je teraz veľmi známe, ako dobre viete, ešte lepšie ako ja. A cieľom môjho doktorského štúdia na Ústave výskumu rozvoju vzdelávaní bolo zobrať práve už takýto existujúci assessment a ten sa volal Multicultural School Climate Inventory, vytvorený na Utah University a ja som ho mal preklopiť do českého prostredia. A to nie je ako vytvárať dotazník v SurveyMonkey, aj keď som vďačný za SurveyMonkey a takéto záležitosti, ale to trvalo 4 roky a bolo to 22 otázok. 22 otázok som neprekladal 4 roky, ale snažil som sa zistiť, ako tie otázky súvisia s realitou, s empirickým výskumom. Čiže tie otázky, ktoré sa kládli, sú relevantné pre školy, ktoré sa nazývajú multikultúrne, to znamená, ktoré majú žiakov cudzincov, minoritné skupiny, Rómov a tak ďalej. Využiteľnosť tohoto je veľmi veľká a doviedla ma asi do 10 českých škôl, kde som sa snažil tento assessment uskutočniť. Napríklad aj do židovskej školy tu v Prahe, kde
ktorá je veľmi špecifická takisto svojou klímou. Ešte v Českej republike spomeniem, že klíma školy a jej výskum je vydaný smerom pomocou Urbánka a Martina Chvála. Martin Chvál je môjim mentorom na Ústave výskumu rozvoja vzdelávaní a oni sa venujú klíme učiteľského zboru. Čiže toto je takisto jeden typ assessmentu. Čo sa týka Izraelu, ako som sa dostal k Izraelu? No jednoducho zistil som, že assessmenty sa používajú v Izraeli na národnej úrovni a na konferencii v Toronte v roku 2019 som sa stretol s jednou výskumničkou z Univerzity v Haife, Ruth Berkowitz, ktorú vám ešte spomeniem. A ona mi vysvetlila, že Izrael má assessment vytvorený svojimi štátnymi inštitúciami, je vytvorený na základe organizačnej klímy a toho výskumu, ktorý som vám ukazoval a dokáže zmerať pozitívnu alebo negatívnu klímu školy vo všetkých svojich školských zariadeniach. Tá reprezentativita dát, ktoré z toho majú, znamená, že s jednoznačnou istotou dokážu povedať, že toto je náš stav. A keďže vieme, aký je náš stav, tak potrebujeme urobiť takéto opatrenia. Takže ten assessment sa volá GEMS a tá pani Berkowitz mi ho pomohla pochopiť. Čo sa týka veľkosti trhu assessmentov, ako som spomínal, globálne sa očakáva 19% nárast 2019-2027. Je to postavené na 5 rokoch pred týmto 2019 rokom. Môže to byť väčšie, môže to byť menšie. Ale jednoznačne trend ukazuje, že tzv. Recruitment a Promotional Assessment Services budú veľmi rásť. Tak, takže ten izraelský, ja už to nazývam model pre seba, pretože podľa výskumníkov nie je krajina ako Izrael, ktorá by tento assessment mala na národnej úrovni vytvorený. Čiže to má potvrdenie aj profesormi z Izraela, aj z Teachers College z New Yorku, pánom Cohenom, neexistuje. To sú globálni hráči v tejto oblasti a ja som sa pýtal, ako je to možné, že ten assessment je tak podporovaný a chcú tak vedieť realitu, stav toho, ako školy, alebo firmy, alebo armáda aký je stav, že je to takto rozšírené. No a dostal som sa k týmto 3 osobám. Takže to je profesorka Ruth Berkowitz, ktorú som spomínal, s ktorou teraz komunikujem a snažím sa robiť networking. Len sa vrátim k tomu, že môj taký permanentný projekt som začal kvôli tomuto. Nazval som to The School Climate Initiative alebo Iniciatíva pro rozvoj školného klimatu a snažím sa robiť 2 veci. Networking a publikačná činnosť. Všetko na to, aby som pritiahol to know-how a ten model, ktorý v Izraeli je, aby som mu porozumel a aby som ukázal, že má globálnu dôležitosť. Takže momentálne komunikujem s pani Berkowitz o vydaní knihy cez holandského vydavateľa, ktorý sa volá Brill. A Brill prejavil záujem o knihu, ktorá by popisovala rozvoj a históriu organizačnej klímy v Izraeli pre globálne publikum. Takže o tom jednáme a pani Berkowitz ma chystá zoznámiť s pánom Ben Beništy, ktorý vlastne je radcom na ministerstvách v Izraeli a aj po celom svete, čo sa týka klímy školy. A pán Astor je v Kalifornii, ale vlastne toto sú tí 3 mušketieri v oblasti klímy školy a organizačnej klímy. Tá príprava knihy, ako som spomínal, je cez vydavateľstvo Brill. Brill má afiliácie s 300 univerzitami po celom svete, takže vlastne to, čo sa tam spíše, tak je dobré, aby bolo prístupné pre študentov. Čiže to je aj môj taký apel na vás, alebo ponuka.
potrebujeme niekoho z biznis sektoru a niekoho, kto by si vedel predstaviť byť ako spoluautor tejto knihy. Čiže zatiaľ som to ja, pani Berkovic a ešte asi pribudú nejakí ďalší, ale niekto z biznis sektoru, ktorý rozumie alebo chce rozumieť assessment a ktorý vidí potenciál. Takže toto bolo, to som preletel veľmi rýchlo a teraz je otázka, či dám otázky alebo to ukončíme. Takže ukončíme to a dáme priestor pre diskusiu, čo bol aj môj zámer. Ďakujem.